Tel Aviv, New York, Pezinok. To sú koncertné zastávky jedného z najkreatívnejších hráčov na svete, nemeckého bubeníka Bennyho Graeba. Práve on je hlavnou hviezdou prvého ročníka festivalu Drumfest Slovakia, ktorý sa konal v Pezinku. Už vstupná sála Pezinského domu kultúry napovedala, že fajnšmekri z bubenického sveta si prídu na svoje. Na bicie súpravy sa nemuseli návštevníci len pozerať, ale mohli prísť priamo do kontaktu s bubnami, činelmi i perkusiami. Celý festival som sa snažil postaviť tak, aby to bolo osobné. Osobné v zmysle v tom, že príde k debatám medzi účinkujúcimi a medzi divákmi, príde debata medzi samotnými návštevníkmi, kde si budú môcť vyskúšať zahrať si na rôzny nástrojov. Pozornosť však priťahovali najmä vystúpenia špičkových umelcov. Hudobná je to, to strašná zvýšená zodpovednosť, lebo som sa dohodol s organizátorom, teda pán organizátor Peter Bittner, za čo mu patrí veľká vďaka, ako krásne to organizuje, pretože za posledné týždne sa ma ľudia pýtajú, že čo v tom Pezinku, čo to je, jak to je, takže držím mu palce a už má u mňa veľkú podporu. Tady já si myslím osobně, že tady z toho se stane tradice a je to krásná tradice, protože něco takového vzniká i v jiných státech a je to strašně hezká příležitost nejenom pro bubeníky si zahrát a ukázat vlastně něco třeba, co tvoří, protože málo kdy bubeník takhle může si zahrát jako před publikem jako on, jako frontman, že jo? Což je docela ojedinělá věc. Nicméně baví mě ten nápad a Peter, který to dal jako dokupy, má ode mě obrovský obdiv. Pôvodom ostravský multiinstrumentalista Dali Mráz predviedol úryvky zo svojho pripravovaného CDčka, na ktorom sa podieľajú muzikanti z minimálne 10 krajín sveta vrátane Slovenska. Mladý bubeník a zároveň klavirista hudbu aj komponuje, preto odpovedal na množstvo otázok publika. Žánrovo na čo sa orientujete? Ja som takzvaný fúze. Je to vlastně spojení žánru, to znamená, že pozbíráte prvky folkloru, pozbíráte prvky rocku, dáte tam třeba i klasickou tendenci třeba z klasické hudby, různé třeba údobí, můžete to s vám líbit tenhle prvek klavíru nebo vlastně určitý typ harmonii a skřížte to například třeba s folklorem. Martin Valihora účinkuje na slovenských i zahraničných pódiách s umelcami rozličných žánrov. Jeho solové bubenické vystúpenie so zmenami rytmov i dynamiky bolo špecialitou festivalu. Nejako sme sa dohodli, že tým, že sú tu aj bubeníci so svojimi vlastnými nahrávkami alebo prípadne aj s kapelou, že by som teda mohol zahrať sám. No a vzhľadom k mojej časovej zaťaženosti mi to aj na jednej strane ako vyhovalo a na druhej strane ma to strašne tlačí k také zodpovednosti a vlastne k úvahe, že čo vlastne budem robiť, aby som zaujal. Okrem hrania a počúvania bubeníkov boli súčasťou festivalu aj sprievodné podujatia s rozhovormi hudobníkov. Podľa slov organizátora, ak by ešte žil bubeník z Tublatanky, určite by na Drumfeste nechýbal. Tá spomienka na Ďura Černého nie je bohužiaľ už medzi nami, spočíva v tom, že mu chceme dať, ako sa pre bubeníkov patrí, minútu potlesku. Žiadne ticho minútu potlesku a pripravili sme takú veľkú pohľadnicu, kde každý návštevník sa môže podpísať a napísať odkaz Ďurovi. Možno sa z hudobného neba bude pozerať na bubenický festival aj o rok. Podľa záujmu divákov i muzikantov sa črtá, že Drumfest sa stane v Pezinku tradíciou. Martina Šimonová, Západoslovenská televízia.